2:13. Tesalonickým. Tesalončanom. Prvá Tesalončanom. Listy, Pavlové listy, dozadu. Prvá Tesalončanom 2:13. Dobre, nechajte takto to, ten verš, ideme 2. Korinským. 2. Korinským, bratia a sestry. 2. Korinským 11:10. 2. Korinským 11:10. OK? 2. Korinským 11:10. Akže je pravda Kristova vo mne, čo dnes? Akže je pravda Kristova vo mne, príklad? Akže je pravda Kristova vo mne, hovorím, že čo sa nám týka tejto mojej chvály, nikto nezavrí úst v krajoch Achaje. Kazi nám repeklad? Maria? Klikes? Co penel? Nebude u? Akže je vo mne Kristova pravda, tak nebude mlčaná. Amen. Rozumieš? A je v tebe Kristova pravda, tak ta pravda nebude ml. Yes. Očanči pekare nám tu teda vleskro, tu. Ale tu makerie. Amen. Ty budeš hovoriť. Ty nebudeš tu na zakrejom, tu makerie. Víš prečo? Lebo je v tebe Kristova pravda. Amen. Kristova pravda je v tebe a keď je Kristova pravda v tebe, vtedy ty nemôžeš mlčať, lebo tá pravda v tebe ťa nutí, aby si hovoril pravdu. Amen? Aleluja. Super. Rímanom 6:17. Rímanom 6. kapitola, 17. verš. Rímanom 6, 17, Rímanom 6, 17 verš. Rím 6, 17. Biblia má list, počúvate, Biblia má list Rímanom. To bol písaný Pavlom pre rímsky jez. 6:17 hovorí tam toto. No vďaka Bohu, že pravda, boli ste sluhami hriechu, ale ste zo srdca posluchli druh. Mám na vrch peklad. No, Marian? Ale vďaka Bohu, že ste len boli otroky hriechu a stali ste sa zo srdca poslušnými tomu učeniu, ktorému ste boli odovzdaní. Yes. Nie, kvar? Ale vďaka Bohu, že ste len boli otrokmi hriechu a stali ste sa zo srdca poslušnými tomu učeniu, ktorému ste boli odovzdaní. Skôr je napísané pravda. Pravda?
No ďaká Bohu, že pravda boli ste. Tu som sa opríklad. Kazidračko prekladáte. No i keď rváčok preklad Tomka dá, no vďaka Bohu, že pravda boli ste slovami hriechu, ale zo srdca posluchli druh nauky, do ktoré ste vydaní. To znamená, vďaka Bohu, že pravda boli ste slovami, boli ste sluhami? Yes. Tu men sa nás, kaske sa nás sluhí. Čačeste, andro čačipe, sa nás sluhí kaske? Lebengeske. Lebinuske, lebengeske, presne. To znamená, že vy ste slúžili hriechu, bratia. Slúžili ste komu? Yes. My sme boli sluhovia hriechu. Amen. Ty si slúžil hriechu. My každý sme tomu slúžili. Ale čo hovorí druhá pasáž? Druhá vec? Ale? Ale stali ste sa zo srdca poslušnými tomuto učeniu. Akému učeniu? Že spoznali ste pravdu a pravda vás? Amen. Učenie, že Ježiš je cesta, pravda. Amen. Amen. Áno, ďaká Bohu, boli sme. Čo dnes? Áno, ďaká Bohu, boli sme otroky hriechu. Je to pravda. Ale už teraz sme poslušní Božiemu slovu a učení, že to už nebudeme robiť. Že takto už nebudeme žiť. Je to pravda? Že takto nebudeme, že toto nebudeme robiť. Áno, boli sme, vďaka Bohu, boli sme. Ale už nie, lebo sme už chceme byť poslušní tomu, čo hovorí Božie slovo. Amen? Amen? OK, mám moc rád. Super. Ideme do tretieho bodu. Cesta, pravda a život. Vysvětlím mi život. Keď sa dnes kúšal? Ne, čo? Do 9. OK. Prvá, takže ideme tretí bod a posledný. Ja som život, Ježiš povedal, amen. 1. Timoteova 6:19. 1. Timoteova 6:19. 1. Timoteova 6:19. Také, ktorí si odkladajú dobrý základ do budúcnosti, takí, ktorí si odkladajú dobrý základ do budúcnosti, aby uchopili skutočný, večný život. Takí, ktorí si ukladajú dobrý základ do budúcnosti, aby uchopili skutočný, večný život. Olá! Čače ste pravdepodobne budúcnosť gondoline na anglál? Rozumieš? Rozumieme? Tí majú uchopiť čo? Večný? Amen. Bratia a sestry, uchopíme večný život. Alex, vysvetli trošku lepšie. Čo to
znamená uchopit věčný život? Že predtým, keď som nepoznal vo svete, tak nemali sme věčný život pri Pánovi, ale věčný pre ďáblovi. Ale keď som sa rozhodol pre Ježíša Krista, aj sú dnes ľudia medzi nami, ktorí sa chcú rozhodnúť pre Ježíša, počúvať, čo robíš dnes, keď sa rozhodneš. Ty uchopíš věčný život, ktorý ti patrí. Amen. Tebe patrí věčný život. Aký život? Ten, ktorý ti patrí. Amen. Tebe patrí ten věčný život, aký? Věčný s Bohom. Věčný s ním. Amen. Povedz ďablovi stop, konec. A povedz Ježišovi áno. Amen. Uchop ten věčný život, lebo je ti daný zadarmo. Zadarmo. Ježiš od teba nič nechce. Vieš, čo chce Ježiš? Zjavenie 3.20. On klope na tvoje dvere a tvoje srdce. On klope na tvoje srdce a on čaká, kedy mu tu otvoríš to dvere. A on ti dáva zadarmo ten večný život. Nič ty nemusíš robiť. Ľudia viackrát sa trápia. Ľudia viackrát, neviem, čo sa s nimi deje, ale je to zadarmo. A ošte ani doteraz nechápu. Najsi mi, že sú krasnolenčina. Ošte. Piskoky. Bratia a sestry, tento svet to nechápe. Vieš, prečo to nechápe? Lebo ich oči sú zatvorené, diabol zatvoril ich oči. Ale musí prísť evanjelium svetla, evanjelium, aby rozsvetil ich oči. Amen. A keď prichádza evanjelium svetla, vtedy sa im rozsvetia oči v duchu a vtedy spoznajú, sem som binošný. Mávky ho Ježiš, teď keď ho uvidím, že som binošný. Už ste povedali, áno, som hrešný. Áno, kerav. Kam mám Ježiš sa mi rájsť? Kam mám v té chudru na večný život? Amen? Uchop ten večný život. Preto ja som cesta, pravda a život. Tá druhá časť svätyne je Božia prítomnosť. Svätyňa svätých. A to je to večný život. Tá tretia časť. A hovoríme o tretej časti. O jeho živote. Amen? Preto uchop ten večný život. Ty si dostal to a ten večný život to potrebuješ. Dnes otázka, prečo potrebuješ? Lebo raz, keď zatvoríš svoje oči, a to, že zatvoríš, to naozaj zatvoríš svoje oči. Neviem, ako zatvoríš svoje oči. Cez chorobu, neviem ako. Cez bitku, cez vraždu, neviem. Niekto, ale pre Ježíša Krista. Nech sa to stane pre Ježíša Krista. Zatvoríš svoje oči, ale otvoríš svoje oči v nebesiach. Počúvaj, tí, ktorí fetujú, tí, ktorí drogujú. On, keď zomre, on otvorí svoje oči v pekle. Tí, ktorí teraz počúvate a vidíte, pre vás, ktorí to robíte, Ježiš je vaša nádej a zachrana. Nikto iný, Ježiš Kristus, vládze vybrať ťa z toho. Uchop ten večný život zadarmo. Amen? Ideme ďalej. 1. list Jana 5:17. Prvý list Jana 5:17. Jana 5:17. Ten verš sa netýka ničoho. 5:11. Áno. Áno. Sorry. A toto je svedectvo, že nám Boh dal večný a ten život je? Amen. Amen. A toto je svedectvo, že nám Boh, Otec, amen, dal
věčný. A ten život je? Amen. To znamená, počuj. A toto je svědectvo, že nám Bůh dal věčný život. A ten život je? Počuj, Bůh nám dal. Kde je to napsané, že Bůh nám dal? Kde je to napsané, že Bůh nám dal? A Bůh tak miloval ten svět, že dal svého jednorodeného syna, Jan 3:16. Aby každý, kdo uverí v něho, mal věčný. To znamená, Jan 3:16, napište si, Jan 3:16, k tomu. Jan 3:16. To znamená, a toto je svědectvo, že nám Bůh dal věčný, a ten věčný život je jeho synovi, amen. Ak máš syna, máš život. Já ten nevolám, my tu mě naučíme, paní matry. My jsme těho máme. My tu učíme, kdo Ježíš Kristus. Ovinul večnou džilipen. Ovdel večnou džilipen. Ov zachránil, ov spasil. Amen. Amen. Aleluja. Aleluja. 12. Ten, kto má syna, má život. Ten, kto nemá syna Božieho, co penel? 11.12. Ten, kto má syna, pene gavreske. Pen, vy prelesta penleske. Ten, kto má syna, má život. Ten, kto nemá syna Božieho, nemá života. Yes, presne. A teraz, sú niektorí medzi nami, ktorí nemajú syna? Sú niektorí medzi nami, ktorí nemajú syna a chcú mať syna Božieho? Ko, kámo, ty primilu nejde, že bez kodžípe? Nech zvykne svoju ruku. Amen. OK, po skončení budeme sa modliť za vás. Ano? Ideme ďalej. OK? Takže ideme. 11.12. A toto je svedectvo, že nám Boh dal večný a ten život je? Amen. Ten, kto má syna Božieho, ten, kto má syna, má život Božieho? Yes. Otázka. Vysvětluji viac. Predtým, keď sme žili vo svete, nemali sme života. A ako sme žili? Mŕtvi. Mali sme život. Mali sme život. Žili sme, ale nežili sme Boží život. Žili sme náš život. Ako my sme chceli. Ale keď prišiel Boh poslal svojho syna, aby nám dal ten vzor Boží život. Amen? A ten Boží život si prijala a prijal cez Ježíša Krista. Amen? Aleluja. Vládnete? Amen. Aleluja. Amen. Ideme ďalej. Jan 6:40. Evangelium podľa Jana 6:40. Evangelium podľa Jana 6:40. Lebo toto je vôľa môjho Otca, ktorý ma poslal. Čo je vôľa Otcova? Lebo toto je vôľa môjho Otca, ktorý ma poslal, aby každý, kto vidí syna a verí v neho, mal a ja ho skresím. Amen. Amen. Každý, a to je vôľa Otcova, aby každý, kto vidí syna a verí v neho, mal a ja ho skresím posledný deň. To znamená, ten posledný deň, keď zatrubí, keď príde Pán Ježiš, i mŕtvi
počujú hlas vo svojom hrobe a stanú. Jedni stanú na večný život a druhý stanú na súd, odsúdenie. Áno. Otázka, Alex, vysvetli. Keď teraz žiješ s Bohom, aj keď zomrieš, budeš skresený ku večnému životu. Amen. Amen. A jedni stanú na odsúdenie. Presne. On si odčelil kozlov od yes. Aby každý, kto vidí syna a verí v neho, mal večný život. Čo to znamená každý? Má každý právo na to? Kedy má právo na to? Každý musí v kom? Ježíša Krista. Amen. Keď uverí v Ježíša Krista, vtedy dostane yes, ten večný život. Ten večný život. Toto je voľa Otca. Toto je tá voľa Otcova, aby každý, kto vidí syna, verí v neho, mal večný život. A večný život je vždy s ním. Vždy s ním. Vždy s Pánom. Amen. Jan 6:63. Evangelium podľa Jana 6:63. Jan 6:63. Jan 6:63. Evangelium podľa Jana. Máme? Máme? Duch je, ktorý oživuje telo. Amen? Nič neosloží slova, ktoré ja vám hovorím. Sú duch a? Takže to plno Ježiš. Leskrelava sohin duchos? Yes. Te bez duchu de leskrelava andre tute, švazi kaj dalaz na Ježišovsku lav, sa so plazo Ježiš toke las? Sa bez menino. Sa stio nas. Lebo leskrelava in duchos te? Yes. Ovko mu gela slava andre bez krovoj, tak leskrelava zmenil nas. Sa stio nas. Ušta vo las. Hej, šune. Je glav pre ťa, Ježiš. Lázar! Yes. Te peňa na savoremu lenge, tak to len savoremu lúšila. Vykvárať? Čak je na peňa. Lázar. Te peňa na butrnava, už je v té butrnené. Čak Lázar peňa. Aj som zvedal leskola. Leskola mi tu. Som čak peňa Lázar. Takoj o duchosť. Ale či by by nás krv, a on láv, keď nás ode, už tak nás dobre. A Lázar, keď si sa zmolil? Keď si sa zmolil, Lázar, bolo? 3 dní. 4 dní. Kandela to, Lázar? Ne. Yes? Yes? Kerde, kerde, ovo ním delez, ale sa zmastí ako keď nás, ale a šune, a v tej dobe soker nás za pandena z Andre. Le mule sa akor, tak pandena z... Sova? Aj sova, fašťa, alebo ar soka, jesem ty klenca. Pandena z... Sáleške, omuj, na, je to tak? Omuj, sa spalo Andre, je to tak? Bolo to tak? A počúvaj. Ježišové slovo, keď Ježiš povedal, Lázar, vidí von, tak vládze Ježišové slovo, každú vec, ktorú dal diabol na teba, ktorý ťa zaviazal, zaviazal ti oči, zaviazal ti tma, všetko. Ej, gožitky za kerdia, Andre, savor, ale sa kanávolo, ale to vleskro. Čane so, savore, deka, ale pengesky, peru pa tu teda.